vytvorili si nejakú novú Johanku Mezenskú, ale čo tá Mezenská predložila v tej Národnej rade? Predložila nejaké výpisy SMS-iek medzi politikmi Smeru a zločineckými mafiami Petra Sýkora a Zoroslava Kolára? Predložila nejaké dôkazy o tom, ako biele kone mafiána Sýkoru očistili flašikovú firmu Donar o jeden vyše miliardy korún? Predložila dôkazy o tom, ako zomierali pri tom biele kone? Predložila niekedy dôkazy o tom, že tu si 15 000 ľudí siahlo na životy kvôli sociálnym samovraždám? To, čo je za revolúcia? Všeobecné praziatlia, panie? O čom? A čo následky? A čo robila? Čo robila dovtedy Mezenská? Ja som len dovtedy nepočul. No ja neviem, skrátka, neviem. Neviem. Pán Pavlík. Zdravím. Novotka, jo, tak vy ste ako moc ma teší. Aha, jo, jo. Máme to vás, dobrý. Ochranu spotrebiteľa. No a potom sa... A tam ste neboli hore? Bol, ale ja sa... A my tam nepoznám od vás. ...ľudí distancuje, lebo to je... Ja si chci... No, nie, odtiaľ to, nie z takéto skoro, z nejakého iného. A oni totiž ani nechcú, totiž oni ani nechcú. Lebo všetko zvalovať na Fica, kto tu dopratal finančné skupiny? Veď to bola pravica. No, ale tak oni sú jeden ako druhý. No jasné, veď oni si robia srandu z národa. Jasné. Čo konkrétno fakt tá Mezenská predložila? Proti tomu, čo my sme opublikovali v necenzurovaných novinách. Nič. Pozrite sa, chyťte mi dažík, ja vám niečo teraz ukážem, ako vyzerá, lebo ľudia nemajú ani šajnu. Viete napríklad o tom, že ako mafia tento zločinec, Peter Sýkora, on má prakticky podplatený celý súd v Bratislave a ten súd si osvojil, že chudák Sýkora je nemajetný, áno? On má v Čechách nejakú firmu. Ale pravda, že všetko. A teraz sa pozrite, ja vám niečo ukážem. Tento nemajetný Sýkora zaplatil 27. júna v roku 2010 63 tisíc eur za apartmán, len holý apartmán, keď tam kefoval svoju frajerku, ktorá predtým žila s nejakým albánskym mafiánom. Ale Krajský súd v Bratislave, ktorý tento Sýkora upláca, tak povie, že on nemá čo platiť alimenty. Tak jeho syn už nedostal 13 mesiacov alimenty. V deň, keď začal, pripravoval svoju manželku o zákonité práva, tak predal pozemky za 100 miliónov korún. A súdkyne na Krajskom súde v Bratislave, skrátka, ktorých má podplatené, kde s konkurzným mafiánom robili ako s Kolárom podvody, no tak Sýkora je chudák, nemajetný. V Prahe zakladá spoločnosti, vráža 300 tisíc korún do každej českých korún. Býva v dlhom byto, 40 tisíc mesačne stojí každý a podľa Krajského súdu nemá chudák na alimenty. 15 mesiacov už nezaplatil vlastnému dieťaťu. Ani cent. A toto čo? A súdkyne? Veď ľudia nemajú ani šajnu, čo sú to súdkyne na Krajskom súde v Bratislave. To je jedna špičková zločinecká organizácia, ktorá okradla tento štát do miliardy cez konkurznú mafiu. A títo, čo idú robiť revolúciu, ty sa boja takých vecí. Ty nie, joj, opatrne. No v Matovičke skrátka byť vodca opozície. A cez Mezensku takto oblbuje ľudí. A to je pod môj úroveň. My s Ferkom Bednárom sme založili občiansky tribunál. Pred 4 rokmi. Oni nám ho teraz ukradli. Oni jednoducho, ale čo chcú, veď oni nevedia nič o tom. A kto teda oni? Kto sú to? Mena? No, mena. Chlebík, Matovičová, Lavrinec a spolok. Čo oni chcú robiť? A keď sa pán Krchoj pýta, že či som ja v tom občianskom tribunále, ako ja, čo som dával základy pred 4 rokmi, oni povedali, že nie, lebo že my sme nejaký ľudový tribunál založili. Oni to chceli premenovať na ľudový tribunál, ako bolo v 48., čo robili komunisti, keď likvidovali ľudí. Čiže my, keď sme navrhovali, aby jednoducho išlo, aby sa nevykrádal štátny rozpočet, lebo od toho sa všetko odvíja. Oni vedome rozkrádajú z mafiu, veď ľudia nemajú ani šajnu. To, čo my sme zverejnili, to je len jedna desatina. A takto si žijú všetci tí mafiáni a politici. Majú zabudované trezory a tam sú milióny eur, milióny dolárov, milióny frankov a tu ľudia hladujú. No a Európska únia im to dovolí? Ja vám poviem novinku. Jeden pán mi to prekladal a jeden renomovaný šéfredaktor Rakúskych novín, keď si to prečítal, tak povedal toľko to. Toto keby sme uverejnili, tak je koniec diplomatických vzťahov medzi Slovenskom a Rakúskom. Viete, ak tu je mafia silná? Tu mafia všetko riadi.
A totiž to, ničo sme toto odhalili a čo sme prakticky tie, ktoré dali tí dôkazy a ja, čo som to uverejnil, čo sme prakticky riskovali život, tak oni, títo noví revolucionári ma chodili otravovať, že o tom nie, lebo že tu trpia tisíce ľudí, 100 000 ľudí. Ale ja som im povedal, vážený, kto z tých 100 000 ľudí predložil, že štát tu riadi mafia? A tá mafia začínala s holým zadkom. To sú naše peniaze, naše. Tu ste videli názorný dôkaz, ako si mafia žije. Štát riadi, policajná mafia, prokurátorská mafia, sudcovská mafia, ľudia nemajú ani šajnu. A hento, čo oni vyprávajú, tie prázdne reči. Som zvedavý, až príde. Tu ide v prvom rade zodpovednosť v tejto republike. My už tu nemáme nič totižto. A títo to robia pre seba, alebo tie sú napojení na týchto? Ja neviem jednoducho, ale nejde im o niečo čestné. Skrátka už, ja zákonite každému prekážem, lebo mňa nemôžno totižto kúpiť. Máte zoznam nejakých ľudí, komu sa dá veriť teda? Keď veríme vám, tak a priori máte niekoho, komu sa dá ísť ďalej? Alebo... Napríklad taký Ferko Bednár, tuto pán Kopáč, lebo ktorý bol prakticky, on založil túto iniciatívu, oni ho to obrali. Á, hneď autobus pre nás. Pozrite sa, čas ukáže, kto je kto, ale je jednoducho... Ale aby nebolo neskoro už potom. Nož, ale neskoro... Už tu naše, áno, už teraz je neskoro, veď tu naše nie je, nič si uvedomte. Tu vedome, pozrite sa, ja mám dôkaz, že Fico pozná mená politikov, ktorí zlikvidovali slovenské poľnohospodárstvo. Ja už ho vypisujem, vyzývam Fica, generálnou prokuratúra nazývam pudlíkom. Prečo ten Fico to neodhalí? Prečo má strach? Alebo ho uplatili? Alebo... Ale keď orná pôda sa predá na budúci rok, keď cudzíci môžu skúpať na zhodnú pôdu, tak Slovensko padne na hubu, ktorú zastaviť teraz. Viete ma čakať, že sa my sme... Je... Ale medzi sebou nemôžeme im vadiť. A ako to? No ale počúvajte, a za to, že oni majú nereálne ciele, ktoré vyhovujú politikom, čo oni chcú všetko na Fica, veď tu sú všetci vinníci. Ja nehovorím, že Fico je len vinný, ale každý človek vie, že všetci majú v tom prostredí. No vidíte, ale to sa nemôžno dohodnúť, keď oni majú úplne iné. Kde sú jaká zodpovednosť voči národu? Kde majú jaké protiopatrenie? Veď to není sranda, priama demokracia. A čo tí ľuďom dajú? Z čoho naplnia štátny rozpočet? Z čoho? Výzva slobodných občanov. Tam je kopu vecí ode mňa odpísaných a ku koncu berte si svoje nakradnuté, odíďte. A teraz čoho? Oni odídu, oni z nakradnutého budú podrypávať všetko. Viete, v akom stave je republika v roku 2060? Tu bude na 62 dôchodcov robiť 38 ľudí. Viete, čo to znamená? Krátka, to je koniec. My budeme menšinou vo vlaku. Potkani nebudú. Čože? Potkani nebudú. No. To normálny človek vie. Na východnom Slovensku ľudia robia za 270 eur a tu už je tam chvôr. Čo to je za národ? Žiadny štát nemá tak zapredaných politikov ako my. To, čo sa nepodarilo Tatarom, Turkom, Maďarom za 500 rokov, toto spravili títo hajzli za 23 rokov. A to nie je... Čo s nimi teda spraviť? No ale čo s nimi? Ale pozrite sa, tá štátna moc má všade svojich ľudí. Však má, no. Ja nepoznám hranicu. Ja keď napíšem a mám dôkazy, pýtam sa. Mafiozo Glvač, povyprávaj o tvojom prepojení s mafiánskym zločincom Petrom Sýkorom. Ako ste okradli tento štát. Oni nemajú na to odvahu. Že Mezenská tam tára všeobecné veci v parlamente. Prečo neprišla k Ficovi a nepovedala? Pán Fico, hovorte o tom, čo sa píše v necenzurovaných novinách o prepojení politikov a mafie, že politikov riadi mafia. A tá mafia tu prišla s holým zadkom, to sú naše miliardy. Tu ľudia zomierajú od hladu, tu ľudia zomierajú zo zúfalstva a oni sa z toho smejú. A len takí púci idú čosi organizovať. Tak ale nebude rozumnejšie sa nejak dať dokopy šanci? Nie, viete, čo, s takými ľuďmi sa nejde, lebo tí ľudia jednoducho, oni napríklad ma presviečali, že abych nepísal hen to, čo píšem o tom prepojení mafie. To nejde. To je náš večný problém, že my sa budeme stále nejak kvôli nejakým vecam haštieriť a... Viete čo, ale mňa už to nemusí zaujímať. Pozrite sa, ja som spokojný, keď budem písať, pomáhať ľuďom, budem komentovať situáciu. A prečo ja bych mal, viete ako, sa terigať na nejaké mítingy, ktoré sú o ničom? Veď ja mám vysokú návštevnosť na stránky, napríklad ja si mám kopu ľudí. Keď príde doba, tak jednoducho si napíšem svoje. Ale ja si myslím, že veľa ľudí, už ako naozaj dosť veľa ľudí, už vie, o čom toto je, ako to funguje, ale... Strach. No, boja sa, ale že strach, lebo nikto nevie, jak na to, lebo to sa to...
to je už tak sofistikovaná tá mafia, tak na takej úrovni. Viete, mne je ľúto tej mladej generácie, ja bych sa mal na to vykašľať, ja mám 65 rokov, ja som si mal písať v kľude všetko, ako toto dále, ale ľúto mi je tých mladých ľudí. Viete, keby ste vedeli, ak tí ľudia mi úprimne píšu od srdca a čo teraz? Vy by ste aký videli riešenie, či už si tu nehovorili o riešení? Áno. Aký systém? Prestať vykrádať štátny rozpočet, ktorý sa vedome vykráda. Vedome, a rozbiť mafiu, lebo mafia riadi politiku. Ale a my sme v tých 60-tých, 56-tých častách, čo ja píšem, tam sme predložili konkrétne dôkazy. Ja som to ukazoval ako mafiánsky zločinec. Naše peniaze. Dobre, ja sa vás ináč opýtam. Je kapitalizmus reformateľný? Schizma je reformateľná? Nie. Pozrite sa. Toto si tu vytvorili komunistický kapitalizmus a kapitalistický komunizmus. Nemáte pravdu, lebo kapitalizmus prišiel zo západu a tam komunisti neboli. Čiže zavádzate spoločnosť a máte zlé názory. Čiže na západe neboli komunisti. Ešte raz opakujem. Kapitalizmus došiel zo západu a tam nevládli komunisti. Máte to obrátené. Vaša filozofia je nedostačujúca. Dobre, nevate sa. Kapitalizmus, jaký je ve Švajčiarsku, ten má úroveň, jaký je na severských štátoch. Ja vám poviem, aký je kapitalizmus vo Švajčiarsku. Taký, jak bolo v Ríme. A čo robil Rím? To, čo robia Švajčiari. Majú tam 2900 druhov bank. Tu je druhov bank 10. Čiže zbijajú, okrádajú celý svet. A kto to okrádal? Komunisti, ja hovorím o Švajčiarsku, pane. Že máte zlé názory aj na Švajčiarsko. Máte tendenčné názory, ako tu na všetci ostatní. Máte tendenčné názory. Nehovoríte to isté obidva, ja nevate sa. Nie, a ja vám to vyvrácam, tak počúvajte. Tým, že majú tam 2902 bank a okrádajú celý svet. Naši kolaboranti, ktorí tu okrádajú ľudí, tam posielajú peniaze a oni si vykrývajú svoju biedu. Čiže robia, moment, miešate sa do reči, ja som nedopovedal. Chlieb a hry, potom... Keď tu bude 2902 bank, aj my tu budeme mať Švajčiarsko. Ale v každom štáte má byť len toľko bank, aby ten štát mohol fungovať a nie okrádať svet. No a ja za to môžem, veď to sa poďakujte komunistom, ktorí zbožňujete. Nie, na západe nie sú komunisti. Moment. Oni nás okrádajú. Západ okráda všetky menej vyspelé krajiny. Máte to pomýlené. To není komunistický poučka. A prečo sa necháme okrádať? Prečo sa my necháme okrádať? No, lebo velebíte kapitalizmus, západný kapitalizmus. No, velebíte. Dotedy nás budú okrádať. Oni okrádajú aj Čínu. Aj Čínu okrádajú. Počúvajte, Hovoríte... Ja som poznal pána z Egypta. Zašiel tu v 89. zobral si tu potom aj jednu za manželku a povedal tej manželke, že neštrem go s kľúčikami, že bude zlé. Že prečo? Tak on povedal prečo. Že som z Egypta, bol to architekt a povedal, pozri sa. Rumuni vyrábajú klince. Rakúšania ich balia, tam majú obrovské baliárne a zarábajú nehorázne peniaze a to posílajú potom do Egypta. A namiesto toho, aby vyrábali klince tam, povedal, že príde revolúcia a po 20 rokoch prišla. Mal viac rozumu, jak vy. Vy nehovorte, že tu kapitalisti pripravili revolúciu, lebo už v 80. si vedom komunisti. Teraz si prečítate môj najnovší článok. Moment, nechajte ma dohovoriť. Vratislav Vajnar bol agent CIA. Ja som to napísal, rozumiete ma, keď som získal dokumenty. A oni pripravovali títo komunisti, nie Západ. Oni nás zapredali. A môžem vám na to odpovedať, teraz nechajte mňa hovoriť. No. A veľmi dobre počúvajte, čo poviem. No. Prečo padol komunizmus? Ja vám odpoviem. No. Preto, lebo prečo padla inkvizícia? A ďalej fungujú, ďalej majú svoje banky a jednou rukou sa ťahajú s kapitalizmom a druhou hovoria, že kapitalizmus není dobrý. Čiže prečo padol komunizmus? On sa len podkol. Tak, jak sa podkla inkvizícia a funguje ďalej, tak funguje aj komunizmus. Komunizmus nepadol. Určití komunisti si len povedali, že okradnú tento národ pod tzv. Nežnou revolúciou. Ale pane, prečo vy vyprávate len o komunistoch? Vy vyprávate predsa o celom svete, jak do koho okráda. A nevyprávajte len tu na čo sa deje. A čo ja mám so svetom? Prečo mal, nekažte mu, však vy si hovoríte svoje. Prečo by mal on hovoriť, čo chcete vy? On si hovorí svoje a vy keď chcete ho doplniť, tak si hovoríte svoje. Mňa nezaujíma svet. Ja ich nezaujíma. Lenže dobré jablko sa pokazí od zlého. Zapamätajte si to. A ja som ten zlý? Nie, my bereme aj čo hovoríte vy, ale on si bude hovoriť, čo chcete a vy ho doplňte teda. On hovorí na Slovensku, že to je zlé. Nikto si nedovolí to napísať a zdokumentovať to, čo ja. Pane, ja vám poviem takto.
keby žil Kristus, neviem, či ste veriaci. Som, tak by ho obesili za 3 týždne. A vy ste veriaci? Aby vyhnal všetkých kapitalistov. Vy ste veriaci? Nie, ja som ani komunista, ani teista, ani ateista. Ja som nekompromisný stred. A už za komunistov som razil nekompromisný stred. Rovnováhu dvoch protikladov. Lebo pokiaľ nebude rovnováha ekonomická a politická, bude tu všade na celom svete bordel. No. Takže, počúvajte, viete vy vôbec, čo to znamená? Takže, ja som chcel dokončiť, že Kristus by kapitalistov pohnal. Čiže to je jedna vec. No. A čo hlásal Lenin? Lenin predsa a Marx bojovali proti kapitalizmu. Dneska Čína, komunisti, všetci podnikajú, robia zo seba kapitalistov. Dokonca sú na špičke. Čo ja mám s tým spoločného? No. Čiže osrali, tak jak cirkev osrala Krista, tak oni osrali Lenina. Tak ja vám, vážený, niečo poviem. Nech je akákoľvek vládnúca vrstva, akákoľvek ideológia, tak všade chce menšina vládnuť väčšinu. Tak, takže v tomto prípade ma aj nezaujíma, že ste kresťan. Teraz si povedali univerzálnu vetu, ktorá sedí. Len tá sedí. Ale to, že či sú komunisti na vine, že tu je kapitalizmus, tom pravdu nemáte. Tom pravdu nemáte. Do jednoho vreca, tí, čo zahodili legitimáciu, kto bol prvý prepustený? Robotníci, radoví komunisti. A ja si tých ľudí dokážem zastať na svojich stránkach. Viac by vás, viete, čo malo trápiť? No. Že tí, čo robili sviečkový pochod, tí tzv. Katolíci, že oklamali v prvom rade vlastných ľudí, vlastných katolíkov, neproletárov, ale vlastných katolíkov. Vlastných katolíkov, myslím všetkých. Čarnogurského, Šťastného, ktorý podniká a kšeftuje s parlamentom pravičiarmi, čiže ten oklamal v prvom rade ľudí. A oni sem doviedli kapitalizmus. Nie komunisti sem doviedli kapitalizmus, ale katolíci. Ja som katolík. A samozrejme, že komunistom to vyhovovalo, tí, ktorí boli na špici, lebo prečo by išli zrazu zo seba robiť martýrov, keď ľud sa nehal oklamať a teraz nevie z toho vybrdnúť. Ja by som si dal cestnak, aby som myslím, že to... Ale nie, žiadna viera nesmie vládnuť, ani ateistická, ani teistická, ani buddhizmus. Ale to je súkromná záležitosť. Lietajú sa špagety. Nenehám tak, lebo oni touto kartou vládcovia operujú a vy sa nehávate strhnúť. Vy sa nehávate strhnúť. Ja sa nechávam strhnúť. Áno, bohužiaľ. Viete, čo to znamená, keď bohužiaľ. A teraz to vyzeralo ináč trošku. Sa bráni ženám v rodeniu detí, že my už keď tu máme dve hluché generácie, viete si vôbec uvedomiť, koho vy podporujete? Veď tu máme už dve hluché generácie. Ale moment, zase vy neviete, koho podporujete, ja to neviem. To nevie nikto. No. Dobre, páni, presunieme sa. Až vy napíšete len desatinu toho, čo ja, a verejne poviete desatinu toho, čo ja, tak potom vám poviem, ste kabrňák a môžete kritizovať. Ja poviem 5% a to bude čo? Ďaleko mať väčšiu váhu ako vaši 100%. Rokov. Ja som doviedla pána Pavla. Áno, odkiaľ poznáte? A ja tiež už publikujem na YouTube. Len tak? Áno. Ale no, na YouTube. Na 90 rokov som robil politickú satíru pod tvrdou cenzúrou. Jak, či ste nejaká rodina alebo čo? Nie. Tak sympatizujeme. No však áno. Akože... Bože, som Slovenka, nie? No a prečo? Prečo v Paríži?